Hlavná atletická sezóna sa rozbieha a tak aj výkonné výbory Slovenského atletického zväzu riešia už aktuálne problémy nášho hnutia. Inak tomu nebolo ani na májovom zasadnutí. Tým, že sa sezóna blíži, tak sa preberali vlastne príprava podujatí, príprava letnej sezóny, ako bežia prípravy na majstrovstvá Slovenska, bolo po prvom kole atletickej ligy a cez víkend nás čaká novinka dorastenecká liga. Takže pripravenosť všetkých týchto podujatí sa preberala a zároveň, ako sú na tom reprezentanti, ako sú splnené nominačné kritériá alebo ako sa vyvíjajú počty splnených nominačných kritérií na vrcholné podujatia. A takisto sa schválila nominácia na Európsky pohár chôdzi do Podebrad. A bola ešte jedna novinka, Slovenského atletického zväzu grantový program, ktorý sme vypísali a teraz bolo vlastne schvaľovanie prvého kola podpory podujatiam. Takže prvé podujatia, ktoré sa prihlásili do tohoto programu, boli im pridelené nejaké finančné prostriedky. Samozrejme čakajú nás tento rok aj tie väčšie podujatia medzinárodné. Tieto prvé nás budú čakať medzištátne stretnutia, tam došlo k výmene termínov, takže to prvé júnové bude v Banskej Bystrici, septembrové v Trnave a pripravuje sa PTSK, kde prvýkrát budeme v Banskej Bystrici, takže sú tam veci, ktoré sme si ešte nevyskúšali v súvislosti s PTSK, lebo sme zvyknutí na Šamorín, takže aj tu bolo referované o stave príprav meetingu PTS.